nazdar Bázni. Moje meno je IT, kto ma teda nepozná. Vítam vás na mojom kanále IT Studios. Dneska si rozoberieme určite ešte nejakú vec, a to je otázky ľudí. Pýtali ste sa ma na nejaké veci, či už to bolo na streame, alebo na fanpage, alebo to bolo prípadne nejak osobne. Určite na to odpoviem. Aspoň teda boli tu... Nebolo tých otázok veľa, pretože nie sú nejaký extra známy, ale išlo o to, že sú nejaké otázky, na ktoré ste asi nedostali odpoveď, takže vám to vysvetlím asi v tomto videu. Bude to iba také krátke video, nič extra dlhé, ale myslím si, že na si odpoveď budete chcieť. Jedna z otázok, ako dosť často mávam, je to, že prečo sa volám ED, alebo teda, že prečo ja to volám, že ED Studios. Keď sa to píše, že Ed Studios, je to jedna celkom jednoduchá vada, a to je taká, že Twitch, ani Facebook, ani Instagram, ani... Počkaj, Twitch, YouTube a Facebook nechceli zobrať bodku za Ečko, neviem prečo. Proste, toto bola taká totálna píčovina, proste nechcel mi to zobrať bodku, keď som si to zakladal. A tým pádom to je vlastne iba Ed Studios, ale normálne to si dávam ako ED Studios, takže buď ma budete volať, že ED, alebo skrátené, lebo niekomu sa nechce vyprávať, že Ed Studios, a vyprávať mi iba, že Ed, hej. Čiže kľudne mi môžete hovoriť aj tak, takže absolútne to nejak nebude vadiť. Ako ďalšie video. Ďalšie video už nie je metý kokot. Už teraz začínam asi tretie video, hej. Kvôli vám vysmrdí. Ale teda je to teda ďalšia taká vec, a to je, že kde som bol. Celý ten čas, že kde som bol. Ja som, v podstate som makal. Chcel som vlastne nejak odísť zo Slovenska. Nesol som už byť tu. To je vlastne toho, že prečo natočím ďalšie video o tom, že som išiel vlastne do toho Anglicka. Kvôli tomu som vlastne aj skončil so streamovaním, pretože aj som mal nejaké pripravené videá, že vám vlastne ich ukážem. Aj tu, že aj nejaké fotky som mal, že z toho Anglicka, že budem tam streamovať. Lenže tam to nejak tak rýchlo išlo, že som absolútne nemal čas kedy. Proste furt som niečo robil a zrazu som sa už dostal do takého bodu, že už som potom išiel domov, hej, takže a keď som aj prišiel sem, tak neviem prečo, ale 3 švete asi z tých videí som mal vymazaných, neviem kedy som ich vymazal, hej, takže toto bola ďalšia taká halus, že asi prečo som tu nebol, alebo tak, ale to vlastne, že kde som bol, bol som v Anglicku a potom som vlastne prišiel sem. Bol som ešte niekoľko mesiacov v inej robote, až potom som sa nejako začal venovať Twitchu, keď som si rozbil užité veci. Ale tak to poviem v samostatnom videu, zatiaľ to nejaké extrémne budem rozoberať, ale bol som v Anglicku, takže vlastne preto. Určite ďalšia otázka bola, že prečo som skončil so streamom. No, jedna odpoveď je kvôli tomu, že som odišiel preč. A ďalšia bola aj kvôli tomu, že ja som bol strašne unavený tý kokos na tých streamoch, ja som unavený aj teraz. Proste, kto ma sleduje, tak určite vie, že proste ja veľakrát zaspím na svojom vlastnom streame, ako kurva, ktorému streamerovi sa takéto dačo podarí, hej. Ale, no nie, hej, proste ja si zaspím na vlastnom streame, takže easy pohodka. Ale je to proste taká vec, že som bol fakt strašne unavený, proste ja som makal týko, ja som proste makal 12-ky, neviem čo týko. Ja som proste totálne, som bol unavený jak pes a... Tak som si teda proste normálne som zaspával na streame týko. Som si povedal, že čo ti jebe, že toto nie je možné. A vlastne... so streamovaním aj tak celkovo sa to nehýbalo nikam, v podstate. IT Studios malo úplne niekde inde smerovať, než smerovalo. V podstate som sa iba doma hral na počítači ako rest, hej. Ale pritom som mal úplne iné plány, úplne niečo iné chcem robiť. Nechcem iba sedieť na ríti a proste chcem niečo
vytvárať, dá sa povedať. Pôvodne sme mali, tie štúdio v podstate malo byť štúdio, ktoré nahrabe nejakých schopných ľudí, že sa proste dáme dokopy nejaký tím a začneme proste niečo tvoriť. Ej. Dosť podobný príklad je takýto Steragdari, ktorý má taký svoj univerz, dá sa povedať. On treba zrobiť také veci, že nahrábal si proste ľudí, s ktorými sa spojil, začal si proste točiť nejaké svoje videá, potom tam začal robiť... Čo to začal robiť on? Robí si proste svoju knihu, potom tam robí moderovanie, potom tam robí hru a ešte teraz aktuálne robí Twitch. Čiže má taký univerz, že proste robí viacej vecí a ešte plus má svoj merch, čo je ďalšia vec. Proste niečo takéto som chcel vytvoriť aj z ID Studios a vlastne preto to nejak skončilo, že sa to nikde nehýbalo. Aj boli už proste také plány, že som mal proste s jednou babou kresliť komiksy, pretože mám, tí, kto ma poznajú, alebo tak proste vedia, že sa ja venujem scenaristike a proste celkovo som chcel tvoriť komiks. Ani nie, že iba komiks, ale proste akože jednou z týchto vecí bol komiks. A potom sa stala taká vec, že tá baba sa mi potom už neozývala. Bolo to kvôli tomu, že ona si našla nejakého priateľa, ako mi to bolo úplne jedno, že má priateľa, hej, nežiaril som, ale nie, fakt. Išlo proste ale o to, že ona sa mi proste absolútne neozývala, celkom dosť dlho sa mi neozývala, asi 4 mesiace. Ja som mi proste nehovala čas, že dobre, ja som mi tuším, že pripravil nejaký storyboard, ja som jej ho poslal, hovorím, že však že vytvor to. Ja som za tedy riešil úplne iné veci. To bolo ešte tesne, predtým ja som išiel do Anglicka a proste 4 mesiace nič. A potom teda akože volám a takto píšem SMS-ky, že ahoj, že čo s tým a tak. A ona nakoniec, že ona naozaj nemá čas, že proste, že niekto necháme plávať alebo niečo také v takom zmysle, tak som povedal, že OK. Čo mi troška prišlo ľúto, pretože chcel som do takýchto vecí pustiť, ale proste to nejak zlyhalo na takom bode, že ja spravím storyboard, hej. Ja ho viem proste nakresliť, ale neviem kresliť až tak umelecky, že by som vedel kresliť komiks, hej. Takže nejak to skončilo na takom mŕtvom bode a ďalej sme sa nejak nepohli, takže aj toto bola jedna z takých vecí, že proste ľudia sa do niečoho najskôr pustia a potom to nejak ako keby upustia od toho, vieš. A proste ma to nejak prestalo baviť. Potom to mám takú ďalšiu otázku, čo ste sa ma pýtali, že kam bude smerovať ID Studios. Dosť ťažká a rozsiahla odpoveď. ID Studios bude smerovať na viacej smerov. Jednoznačne, ako hovorím, chcem tiež z toho spraviť nejaký taký ten univerz. Začal som k tomu robiť nejaké kroky, takže už nejaké vec, na niektorých veciach sa už pracujem. Pokiaľ sa teda niekto bude chcieť pridať, tak určite to potom rozoberiem v tých spoluprácach, že koho teda budem brať, koho nebudem brať a tak ďalej, ale určite budeme mať viacej takých smerov, ktorým sa budeme venovať. Neviem, či môžem úplne všetkých hneď prezradiť, ale jedno z nich bude určite, že filmy, hry. Potom tam bude, ak sa nájde, tak určite tie komiksy alebo knihy. A potom ešte vlastne Twitch, YouTube, tam sa budú natáčať nejaké videá, takže. Takže nejak týmito akože vecami asi tam sa bude uberať ID Studios. Teda dúfam, už ako hovorím, už sa pracuje na nejakých krokoch, pretože ja som už znova dostal tú chuť na niečom pracovať pre IT Studios a vlastne začal som teda nejak už rozbývať, už máme dokonca svoje vlastné logo, čo sme predtým nemali 4 roky, či koľko, ty kokot. Teraz sme ho dosiahli, spravil mi ho kamoš, pretože už som ho chcel strašne dávno, aj som vedel aké, ale proste nikto nebol taký ochotný grafik, že by mi spravil logo, takže nakoniec. Ale bol tu jeden icepaper, tak za tomu fakt ďakujem, že mi spravil vlastne intro, ktoré určite budem využívať.
On si myslel, že ho nebudem, ale ja mám stále uložené a ja ho určite budem využívať, pretože sa mi páči. Sam som si to navrhol a myslím si, že je dosť dobre správené. Takže za to mu fakt veľmi pekne ďakujem, ale no, škoda je to, že proste tí ľudia, ktorých som mal predtým, tak dosť veľa ľudí sa na niektoré veci vykašľalo a proste to IT studio sa nejak nikde nehýbalo, ale teraz je to proste na inom bode a mám nejakú takú chuť aj pre vás. Dokonca mi písal niekto aj koment, že mohol by si častejšie natáčať na YouTube alebo proste, že natáčať ďalej takéto videá alebo niečo, čo teda určite môžem, nerobím to nejaký problém, pokiaľ nájdem nejakú takú halus, tak určite niečo natočím, ale neviem, no. Ale hovorím, no, začal som pracovať na nejakých krokoch, bo neviem ani hovoriť, na nejakých krokoch, takže tí studia sa určite posunie niekde dopredu. Vlastne tam som asi zhrnul, že aj prečo nenatáčaš, to je ďalšia otázka. Že vlastne nebola tá chuť, takže som nechcel natáčať ani na YouTube. Aj keď som aj mal nejaké pripravené videá, tak vždy mi niečo do toho pošlo a proste nejak, neviem, proste sa to nejak stratilo, alebo nemal som nejak chuť ďalej viac. A to ale teda hovorím, pokiaľ teda bude niečo zaujímavé, a určite bude, pretože mám toho strašne veľa aj kontentu, do ktorého sa chcem pustiť, ale aj zároveň som nejak našiel takú chuť, že chcem točiť na YouTube. Ale čo sa týka Twitchu, tak no, to asi potom poviem. To by asi v tom pripravovanom novom projekte, čo tu mám vlastne taký ďalší bod, ktorý zhrniem, takže tam asi poviem to, že čo budem robiť na Twitchi a tak, to už za to netreba vedieť. A určite to je ale ešte piatá otázka, pretože už veľa z ani nie ešte veľa z vás, ale proste niektorí vedete, že už mám proste vlastný byt, že som kúpil vlastný byt. Čiže preto som ani nejako extra teraz nemal čas, kedy nejak natáčať na YouTube alebo proste dačo. Pretože som riešil pol roka, normálne pol roka som riešil tento skurvený byt. Ako proste s tým boli problémy, ako nebudem aklamať, ale čo ti je, proste to je komédia normálne. Ale už som to vyriešil nejako, takže už v najbližšej dobe už budem mať tento byt, budem sa musieť presťahovať. Dám sa mi potom nejaký nábytok, budem si musieť ešte nejaké veci, ešte nejaké veci si budem musieť sem doniesť, proste nejaký ten nábytok, ako tu je dobré, že tu nemusím nič extra prerábať. Maximálne to prerobím iba kúpeľku a tým pádom až potom asi ukážem house tour, vieš, keď tu bude proste nejaký ten nábytok a takéto veci. Pretože pokiaľ to není, tak si nemyslím, že by bolo dobre, mal som proste robiť house tour, keď tu proste nič není, hej. Čiže, keď bude house tour, určite až potom, keď si poriešim všetky, dá sa povedať, že papierovačky, čo už není toho veľa. Keď si poriešim potom vlastne vodu, plyn, elektrínu a teď a dá sa nejaký ten nábytok, tak potom vám spravím nejaký ten house tour. Myslím si, že som to vysvetlil dosť jasne. Neviem, či som ešte na nejakú otázku zabudol, ak hej, tak kľudne mi to napíšte do komentu a vidíme sa teda u ďalšieho videa. Takže nazdar.